Dcéra sa hrala v obývačke, vyzerala ako princezná a spýtala sa ma, či si s ňou môže malovať. Ja som mal možnosť buď utekať do práce, alebo ostať s ňou a prísť do ofisu o hodinu neskôr. Rozhodol som sa ostať s ňou, pretože je mojou prioritou. To, že som prišiel o hodinu neskôr, si nebude pamätať nikto. No to, že jej tatino si s ňou ostal hodinu malovať, keď sa necítila dobre, si pamätá dodnes. Posledných 14 rokov som robil všetko preto, aby som si zorganizoval život tak, aby som si toto presne mohol dovoliť. Začal som podnikať vo financiách, lebo som chcel dosiahnuť časovú a finančnú slobodu. Uvedomujem si, že dnes nie je každý v takejto pozícii, no som presvedčený, že je na nás robiť ťažké rozhodnutia v živote, ktoré nám toto jedného dňa buď umožnia, alebo znemožnia. A práve rozhodnutia medzi 20 až 35 sú tie najkľúčovejšie. Preto ak máš teraz ešte čas, manažuj svoj život tak, aby si ho mohol užívať nielen teraz, ale aj o 10, 15 a 20 rokov.